Ale to si robím zrandu. Si povedal, môžete hrať. To bol len skúška. O gól si nás obral. Som si prvýkrát na búru. Zdenku, ty seš kameraman. Co kameruješ? Tu kanál. Tu kabel. Hoci! Sebe. Ani hráč, naskok. Tam, Baťo. No, Baťo pod dole. Dobre, Baťo. Dobre, naša je. Tak, správne súdi. Jovan, keď to včerajšku píska, tak to je... Poď, Vicky, poď. Juvo, už sa uvoľňuj. Pekne. Dobre myslené. Čo zabojuj? Chrbet. Tony. Či Šeďo. Šeďo, chrbet. Dobre, už je. Správne. To Juva. Maťo, sám si, Maťo, poď si. Opaj sa volí za tebou. Gola! Predu ne, proč ne za tam? Lebo Juve je vpredu. Iba sa nevrát Zingis. Lava, super! Tam sú dva, hej! Páťa, teď vysoko majú loptu, oni nebudú čekať hore. A ešte Paťa nek je vpredu a ostatní ešte za tebou. Musí byť. Rozdelte si! Už to rozeber? Dobre. Paťovi, dobre! Pekne! Pekná akcia. Poďte jeden sem! Už rozeber, Paťo, chrbet! Dobre, Baťo. Pozor! Nehraj sa s tým. Viktor! Skoro. Pozor na stred, hej! Pozor na stred! Koľko divákov to máme človek? Dobre, Jakub! Dobre, Jakub. Pauli! Dobre, Jakubičku, jeden. Ty to snekli. Dobre, Baťo, pekne. Návrat, net! Hej, peknú postavu máš. Čuješ, jak to častejší toča, hej. Paťo, obúv sa. Koľko škody raz ty spremí. Ty mne? Hej! Dobre. Jeden. Baja, si tak vydrží, Baja. Dobre, Baťo, výborne. Mieli hranicu, ne? Tréner. Vidí, Bača. Tréner. Palo je hore. Môžete ísť všetci potom, Baja. Dobre. Rohy. Tu ste sem, Paťa tam je sám. Ale točíme, Kuba. Poďte ti ženou. Možná je dopredu. Paťo spraví z rohu ešte rozpietku. Dobre, pekne. Teraz pocilo! Daj! Šeďo, chrbet. Dobre. Paťo, to je moja robota. Zavadzať tam. Netrífa sa. Môže hádzať brankár? Môže, no. Čo to je hráč, to je jedno. Máka chrbet. Dobre, pekne. Kuba! Vyber! Výborne. Šeďovi, dobre. Ne. Môže! Naša! Tam! Šeďovi. Pred bránu jeden, Šeďo Latani. Dobre, pekne. Ale strídame, točíme. Hej, točte to častejší, 4. minúta. Poď, Juan. Obrana. Ideš dopredu? Dozadu. Dobre. Kuba, ty! Moja. Áno, Kuba! Daj to preč. Dobre, Juan. Poď tam, dotoč ho! To žuté je tam na to, aby si to trefil. Máme čas. To bol raskole, to. Ideš dopredu?
Ruda, Palina. Obidva. Podrž. Pravo na Juan. Vidíš, keď máš farbu, aj bránu vystrefíš. Dobre sa to vystriali. Výborne, Rudy. Ale otoč, net! Tre, nevybíhaj! Paťo, jak je to jednoduché. Jaro, ty Jaro. Juan. Poď. Rudy, Hraj! Topisko! Nevadí, rozjebe. Pravá strana! Pali ľava! Tam ich je dosť. Dobre. Také fotky. Ale hráče každý. Nási hráč. Rudo, ty spolu. Kde ideš? Dobre, Pali, tak stoj. Hoci! Rudo, nevieš, ak vyzlej, keď má Rudo. Palo, skús. Kde máš sprej, Milan? Dobre. Skús! Pizza! Ne, to už. Neskoro. Viktor! Hraj! Návrat! Tvoj, Juan, tvoj! Dobrá. Tam vleze. Ty si naradzen potom. Ty! Milan! Pali! Ale strieľaj ty! Udejel sem Tonka. Výborná! Dobre robota, Pali. Kalera. Viktor, nerob sa, no. Podržia, nic vieš to nesce. Dobre, otoč sa, Ale hraj! ideme ďalej. Ešte dáme na 3, ideme. Pozor! Dobre, tam vleze. Vedeme, vydýchaj! Sám, Pali. Máš čas. Viktor, Viktor, druhá. Áno. Výborne. Domu. Pred bránu. Dostáhni to, Juan. Roztahuj! Alebo. A nikto není. Alebo. Dobre, Rudy. Pekná nahrávka. Výborne, Juan. Poďte, vzadu je! Ja si myslel, že máme my. Ja som nevedel, že oni zahrávajú do piče. Počkej ho na kraj! Ježiš, Juan. Dobre, Juan, na to, tak. A radšej by som byl vzadu. Na posledný volej, haj zo spáku. Cože? Daj go aj piť. Ja, co? Ja tam idem na posledné 3 minúty. Juan dal dobrú ruku. Poďte! Pozor na kraj! Nebed, Juan. Tam! Pavel, výborne. Pozvojú! Skús! Návrat! Bojuj! Dobre. Poďte jeden. Ide. Môžem ide, a? Áno. Pingis. Viktor! Viktor! Jak napadlo? Výborne, Viktor, poď. Dobre, nech ide, Zi. Ja som sa povedal, že som niekto deplučku fajnoval. Počkaj si, hej! Dobre. Dobre. Dobre, Kubi. Pardon. Počkaj si, sedem. Dobre. Tam môžem. Tady máš borovičku. Poďte! Dobre, boči. Myslíme pivo a víno. Výborná! Opakuje. Nevadí. Poď! To ten cúpeň. Za tebu otoč sa, Žeňo! Poď ešte s ním, zatebuje. Tak sa jak mu. Výborná, ešte Juve. Ty máš to tvoj. Čo, začína sklížiť, hlavne boli. Aj.
to vybieháš. Krmet! V koci nemusíte voľnejšiu. Poď vlastnú hemu voľný. Pekne. Výborne žali. Šeďovi. Obsluhovať na oslave. Poďte návrat! Poď! Počkej. Bude. Naša! Poďme sa! Poďte jeden. Dobre, Jaro, milzi ty. Ty kokos. Milzi ty. Šebec! Prostý. Jednu zápas, že hlavne. Vikis! To sa zahrávať aj tak. Nevadí, dobre. Dobre, poď ulej u vás. Ja sebe som rukávi, že? Trestný. Nevadí, dobre. 4-1. A to už sa ti to blíži. Ja bude 7-0 môžem. No, už nebude určite. Piče! Kurva. Dobre, to je. Zíjony. Ale máme make se moc upády. A vy sa ústo, všetci najebali. Na neho on to aj tak nepochopí. Aby mi uchytil. Ale mne ne. Taký biču vyšiel na hránu. Asi sa nebol postojiť. On by vypil. On by vypil. Pínsku, krmet! Vlastné strely. Ráno! Kurtadiciu asi tuším zabrať. Ale už to rozeber. Pekná lopta. Pekne, Mačo. A nikoho. Otoč sa, hej, hráči tu sú! Áno! Výborne, oni. Hej! Kartu! Furt to robí! To byl na novej kamaráde. Tak mu cvakel, mu po achilovke, co? Bio píska, nebyl. Biło? Biło. Máme to natočené. Áno, Karol Hoca! Správny porády! Pekne. Dobre. Jeďo prebrávať. Dobre. To ani Baša nečakal. Toto nečakal vôbec nikto. Ale škúpil som moc na nohu. Ale máš kartu, to si dejú. Ja viem, čítal som také niečo. Áno, Juan, ty Juan! Triky fľaša. Vôbec mi nemusel dávať. Dobre. Daj to preč! Vajna, vajna! Ne! No! Odváčaj ho! Chýbajú lajnovi rozhodčovi. Videl? Neválaj sa. Ale Viktor! Sám! To si normálny! Sebec! Poď ďalší. Sebec! A je to. Tiaru, ľavá strana. Tam mali naši tri hráči. No! Marina, Pojde. Mozambik, výborný. Ideš a prenem, ty vole. Tak, to by váky. Ja som niečo po tebe. Teda ty naša pomoc. Áno, kostýlek. Pozrime sa, co tam zajme. Za čo? Jak sa bolo chala normálne? To ja skončím. Ale jak sa volá Daniel? Ole Sanchez! Salamo, Pavlo! Tu je. Viktor, pozor. Začíname. Naša je, výborne. Nebilo! Mačík, klid, Mačík. Dobre. Ja by som ti priznal. Libor! Ja to tady mám. Milan, na kamere všetko. Všetko na kamere. Počkaj to. Už ťa majú po zápasy. To bylo dálej. Bežme z kyčke. Jeden proci. Nepríbije. Páka na Milana. Dobre. Pravda sa ukázala! Dobre, Bača, poď. Milan, tam je video, ale Milan.
Půjdeš. Pojď. Tuskovi. Hlavu! A kde je zbrány? Nedržam nikomu. Dobre, Milánku, správne. Za táto je dobre. Ja sa do toho nieký to... Ja som to videl, ty si to vedel. Daj mu kartu, zdržíme. Ty hraj, nemenuj. Ešte daj! Jaj! Zaspolil! Centruj! No! Správne, no! Kurva. Milan! Cúvaj! Hej! Cúvaj! Tam! Daj tam! Dobre, Pali, Ešte, Ešte podpali, pikni tam tú liničku, pikni ho tam! Zadu je, zadu! Dobre! Ešte! Bo nastane 6, nastane 6. Pali, tu máš hráč. Dobre, tam vleze. Poďme, pod. Paťo, podržu, poď dozadu. Ešte ti najviac. Za tebe 2 metre, 2 metre za tebe. Dobre, Šeďo. Šeďo, to nebol ani rau. Má dvoch. Ležer! Dobre, Mačo. Nemôžete ísť 2 proti jednému! Hej, jaký brankaristi. Rubo, na čo tam išiel? Nezmyselne. Častejší sú tam. Viktor tam je, ne? Poď, ďalší obráca. Poď, obráň, Jardo. Kuboď. Dohodíte sa už obaj, vražda sa i... Dobre, Pate, no. Ale... Roh! Roh! Pekne. Moc sa točilo, že? Nezaslúžiš si ten dres! Jak živo nebudeme na sebe. Daj si Baňakého druhého. Zlé meno, René, ty robíš, zlé, strašne zlé. Ako René, môj, ne? Má na ňo flip. Pekne. Paťo, chrbet, Paťo! Nechaj sa ujebať, Paťo, do piče, jak chlapec, mladý si! Trest na kope! Výborne. Sám! Poď, Šeďo. Kubo je druhá! Pekne. Bratrovi! Neviem striať prvej. Pohľadaný asi. Dobre, tam vleze. Posledná minúta! Vtedy je vražda. Vtedy umíme dostať gól. Daj to na vraždu. No, pohni si, máš to vraždu. Kubo je. Neďakuj! Vražda, uvoľni sa! Posledná minúta. Dobre, tam vleze. Vydýchaj. Vraždou, hýb sa! Vraždou, udrž to tak! Uvoľni sa pekne. Nech očky uloví, tam je zlé. Konec! Bolečná, Milan.